Napríklad môžete, a tam takisto aj ty sa im sledovať ranné noviny, a ak teraz chceš, môžeš si s nami zacvičiť, pretože my ideme cvičiť. No ja pojem asi spať. Aj tak sa dá tráviť izolácia. Ďakujeme veľmi Ďakujem. Pekne a želáme ešte veľa šťastia. Ďakujem tiež aj vám. Ďakujem. Ahojte.